Tak vám prajem pekný deň. No a ideme si pre vás zas pripraviť recept. Vidíte, máme tu por, červenú papriku. Toto sú nožky od šampiónov. Takže aj šampióny, mesko, cibula. Jak sa to volá, tu furt zabudnem. Cuketa. Cuketa, paradajky nakrajané. Smotanu tu máme, no a koreniny, vidíte. Takže my ideme začať. My začíname tým, že si dáme masť. Masť na panvicu. A ideme si orestovať cibulku. No, a začíname. Roztopíme si masť. Tak porestujeme cibulku. Pridáme si tie nožičky so šampiónom. Tak pridáme takú pol lyžičky tymián pre chuť. A keď máme spenenú cibulku, porestovanú, tak pridáme paradajky. Áno. A ideme ďalej. Idem vypnúť rýchle, lebo Silva bude dlho miešať a jeden pán mi napísal, že mu to ide na nervy, toto miešanie. Takže tak. Pridáme si por. A miešame. Áno, a miešame. Do sýta. Tak. Hej, Silva sa smeje. Kľud, ľudia, kľud. Miešať treba. Tak a dáme si čierne korenie. Pridáme si papriku. Tak si zase na panvicu dáte olej, alebo do panvici. A ideme si orestovať mesko, zvlášť aj zeleninka je tam. No, pripravíte si korenie, soľ, čierne korenie. Zaraz pustí masť. Chvíľočku počkáme. No už zhruba. To už sa to roztápa tak. Máme si mesko, hej. Dobre, slovo dáme soli. Dobre, osolíme, hej, osolíme. Popríme. Thank you.
No, necháme mesko, nech sa stiahne. A mesko máme orestované, podlejeme si vodou. No a necháme variť, nech zmekne mesko. Tak dáme si ešte, ak sa to volá silné. Cuketa. Cuketu. Dáme si cuketu do zeleninky a necháme kľudne ešte prážiť. Nech zmekne, tomu veľa už netreba a za chvíľu vám ukážeme, že čo ďalej. Dáte si vodu zhrieť. My sme si dali 4 poháre, keďže si ideme dusiť rýžu, hej, na 2 poháre rýži, 4 poháre vody. Veď viete, jak no. Dáme si hrniec ďalší. Na sporák. Pridáme si tam do toho olej. A ideme troška oprážiť. Opražiť rýžu. Nie, Silva? Hej. Silva opára rýžu teraz, nie, Silva? Olej máš tu? Tam. Môžeš. Naliať. Vidíte, troška olejo. No a ideme cítať rýžu. Jeden pohár. Druhý pohár. No a to nám stačí a ideme si opražiť. Rýžu nepremývame, lebo potom by sme ju asi ani nepietli, hej. Mesko sa nám ešte stále varí. Vidíte? Bude treba doliať vodičku, potom dolejte si, hej, že by sa vám mesko varilo. Veľmi veľa vody tam netreba. Zas Silva dáva, bo to ešte budeme dosť dlho variť, že by bolo mesko mäkké. No a nezabudnite rýžu miešať, hej. Že vám potom prihorí na spodku. Máme pečenú rýžu, voda nám vrela už, ideme zaliať. Čo som chcel povedať, a že prikryjeme si a sporák si stiahneme na minimum, hej. Vidíte, minimum a necháme variť 15 minút silba. Každá rýža ináč, no ale tá ona už to má odskúšané na tejto, takže 15 minút. No, takže mesko máme uvarené do mäka. Takže si ten výpek, tu s tou šťavou dáme do zeleninky. No. A budeme variť. Ideme variť.
malošťavý, dolieme si ešte vody. Veľa nie, ale aby sme mali kríži. Lebo my sme rýžovi, nie? Tak. No, vynikajúco. No a necháme variť. Za chvíľočku vám ukážeme, že čo ďalej. No a naposledy dáme si zase masť na poslednú ingredienciu. Rozpustiť. Nesúho. Rozpúšťa sa. No a môžeme si kľudne už pridať šampióny, ktoré sme si nakrájali, vidíte, buď na také štvrtky, alebo polovičky, no podľa veľkosti šampiónu. Takže ideme si ich opražiť. Takové restované huby, vidíte, keď máte, dáte to do omáčky. No a miešame, zamiešame, nie Silva? Musíme. No. No tak jak? A už čo už? Bez toho miešania, nie? Chvíľu ešte necháme povariť. No, a ešte na záver si dáme muškatový kvet mletý. To dodá takú špecifickú chuť, akože uvidíte. Je to troška drahé, bo 2,50 stojí taký sáčok, ale stojí to za to, máte to na to. Tam troška toho stačí, hej. Štvrt lyžičky, lebo to je dosť silná aromatická bylinka, alebo čo to je, taký oriešok. No. No, ideme si ešte pripraviť smotanejšie. No. Máme tu takú 30% a i 10% máme, takže my si to pomiešame. Zas veľa toho, tej omáčky nemáme, viete, takže na 10% na to taká riedka bola, nie? Vidíme. No, takže Silva, môžeme si to zaliať, nie? My už máme uvarené všetko. Áno. Mesko je mäkké. No, zalejeme si to. A ešte chvíľu potom necháme povariť a máme uvarené. My sme tam vôbec nedávali žiadnu múku. Nie, Silva? Nie. Ja dúfam, že ani nebude treba, či? Nie, lebo to ešte susne. Hej. No, takže potom končíme rýžu, máme už uvarenú, vidíte. No, omáčka je uvarená, necháme ešte zobrieť a vypíname. Za chvíľu sa vám venujem. Tak a už je tu budkovská omáčka s rýžou. Budkovská omáčka. Idem sa najesť. A ja vám tiež prajem peknú chuť, či dobrú chuť, či aj šumnú. No. A toto je čie, Silva? To rúbkové už, hej? No, tá Robko je frajer. Takže majte sa pekne, bratia, sestry. A toto komu? Tá, ten bočík. Naredzala som, tá jedzte. No, ja nechcem. Ja nebude stačiť toto. Čaute, ľudia.